Ahoj, v minulom videu sa mi podarilo prežiť 100 dní v Minecraft Ultra Hardcore, kde sa životy neregenerujú. No a v dnešnom videu sa mi podarí prežiť 200 dní, ale ešte predtým som si nastavil 3 ciele. Poprvé, získať full netherite armor, po druhé, postaviť funkčnú gold farmu, aby som mal zásoby pre healovanie a po tretie, postaviť niečo zaujímavé. A ešte vám určite doporučujem pozrieť si minulé video z hardcoreu a posledná vec, chcel by som vás poprosiť, či by ste nemohli dať like a hlavne odber so zvončekom, pretože mi to hrozne moc pomôže a blížime sa ku 5000 odberom. A ak dáte 1500 až 2000 lajkov do týždňa, tak natočím 300 dní s webkou. Ešte taká jedna maličkosť. Pár desiatok dní sa odohrávalo na livestreame, kde som mal mizernú kvalitu, čiže tu budú aj nejaké zábery s menej kvalitným obrazom. Ďakujem, poďme na video. Vítajte na mojom ultra hardcore svete. Hneď 101. deň som si pripravil fire potiony, ktoré budem potrebovať na ochranu v nedri. Chcem totiž hneď začať s cieľmi, ktoré som si zadal. Začal som tým, že som si naťažil nejaké množstvo magma blokov pre začiatok. Bol to celý shulker box. Ešte predtým, ako budem stavať gold farmu, som sa vydal do endu opraviť si nástroje a naťažiť si veľmi veľa obsidianu. No a potom som sa vydal na povrch v nedri. Postavil som si truhly, kde budú padať všetky predmety z pigmenov a na vrch som pridal hopre. Vystaval som sa cca 30 blokov do výšky a začal som stavať prvotné základy farmy. Na každej strane bolo 5 obsidianov a 6 blokov obsidianov na výšku. Z každého stredu som postavil 11 magma blokov. Na streame som nechcel stavať celú gold farmu, tak som išiel robiť niečo zaujímavejšie a to zabiť ešte raz draka. Ale ešte predtým som potreboval získať celý ghasta a keď som išiel do nedru sa stalo toto. Hlavne jo. Dobre, čau. Toto som presne čakal. Potom som vykraftil 4 end kryštále a išiel som do endu. Tak sme ho spoločne vyvolali a začal som pomalým tempom ničiť všetky kryštále. A ide sa na to. Jaké jednoduché s tou elitrou. Na streame bolo skoro 100 ľudí, čo bolo fakt pre mňa neuveriteľné, až na to, že mi to stále padalo, lebo môj internet je fakt hrozný. Čiže premeškali dorazenie draka rukou. Ako som zabil draka, som premýšľal, že pôjdem získať netherity. To ale bolo moc nudné, tak som išiel radšej späť domov. Ale vlastne počkať, ja za celých 100 dní nemám domov. Tak som si išiel pripraviť niekde plošinku a vyťažil som menší kopec. Urobil som menšie základy domu a potom sa stalo toto. Tak teraz sa otočíme. To je hrozné. Co to je? To musí ísť preč. To ide okamžite preč. No fuj. Co to je? Tak sme si povedali, že OK. Radšej som išiel pre všetky svoje irony, čo som mal a postavili sme menší beacon. Na gold farmu mi ešte chýbalo extrémne veľa magma blokov, tak som sa vydal späť do nedru, ale najskôr zabiť pár magma cubov, kvôli tomu, že mi chýbali fire potiony, ktoré by ma bránili pred lávou. Potom som nejaké uvaril a išiel som znova pokračovať v gold farme. Takto nejak vypadalo prvé poschodie, ktoré som vyplnil magma blokmi. Urobil som cca len 5 poschodí z celého shulker boxa a vypadalo to nejak takto. Zatiaľ to vypadá byť malé, ale bude tam fakt veľmi veľa poschodí. Na streame, keď som išiel do Strongholdu, sa stalo toto. What? Tu som myslel, že dostanem infarkt, ale našťastie nevybuchol a ešte som mal k tomu totem. Išiel som ešte do endu pre pár obsidianov, lebo mi chýbalo pár poschodí na gold farme. Ešte som na streame dokončil postaviť domček, ktorý sa bude prerábať, lebo sa mi moc nepáčil. Ďalšie dni som začal stavať, alebo skôr búrať priestor, kde bude niečo tajné. Ale pritom ma vyrušili títo bezmozgovia, a to pillagery. A povedal som si, čo keby som sa im pomstil za tú minulú prehru. Tak som neváhal a išiel som do dediny spustiť raid. Posledná vlna už bola tesná, lebo som nemal žiadne potiony ani zlaté jablká, ale nakoniec sa mi podarilo vyhrať. Potom som išiel získať pár vajíčok korytnačky, ktoré budú potrebné na gold farmu. Trvalo mi to dosť dlho, kým som pochopil, že potrebujem aj druhú korytnačku na to, aby sa rozmnožovala. Tak cestou domov som sa ešte k tomu stratil v mesa biome. Nakoniec sa mi podarilo nájsť dve korytnačky vedľa seba a zatiaľ som získavať vajíčka. A pri presúvaní sa stalo toto. Stoj. Ne. Bohužiaľ som získal len 7 vajíčok, ale aspoň sa vyľahnú u mňa doma. Jo a ešte som zabudol, v nederi som získal pár goldov. Postavil som si z toho obrovský stĺp, ktorý som vyťažil a urobil som si z toho pár zlatých jablk. Potom som si spravil ďalší plný shulker box magma blokov a išiel som pokračovať v rozširovaní gold farmy. A to som vypotreboval fakt rýchlo a tak som išiel znovu ťažiť ďalšie magma bloky a znovu stavať. Ako som sa vrátil domov, tak ma prekvapilo vyľahnuté korytnačie vajíčko. A začal som ho hľadať v rieke maličkú korytnačku, ktorá bola až taká malá, že mi trval jeden celý deň, kým som ju našiel a pomenoval som ju Hugoštír. A ešte som postavil mini ohradku pre ovečky. Chýbala nám ešte jedna korytnačka, tak som celú noc strážil vajíčka pred monštrami. Cez ďalší deň som ťažil drevo, rozmnožil som ovečky a ďalšiu noc som znovu strážil vajíčka.
Potom bolo na čase splniť ďalší cieľ, a to Full Netherite Armor. Tak som išiel do Netheru ťažiť a odpalovať TNTčka. Za cca 2 dní sa mi podarilo naťažiť na Full Netherite Armor a hneď ako som to vypiekol, som si všetko vylepšil. Následovné dni som išiel do Endu opraviť si nástroje a získať pár nových shulker boxov. Z Endu som prišiel úspešne a doma som zničil moju sugarcane farmu a pri ničení sa stalo toto. Tento nechutný piglin mi zjedol všetky vajíčka, bohužiaľ. Tak som išiel ťažiť ďalšie drevo a začal som stavať nový dom. A potom som sa hral so zombíkom. Na ďalší deň sa vyľahla ďalšia korytnačka a dal som jej meno Bernard. No a tak som začal získavať vajíčka na farmu. Získal som cca 30 vajíčok a pustil som sa do konečného stavania. Najskôr som okolo bloku z každej strany dal trapdoor a vysielal som sa do výšky, kde farma bude končiť. A podával som do každej miestnosti jedno vajíčko. Vlastne funguje to tak, že oni chcú zjesť to vajíčko, oni po ňom skočia a spadnú dole. Potom už bolo všetko hotové a čakal som do ďalšieho dňa. Myslím si, že to je docela extrém, sami vidíte, koľko ich tam padá. A získal som za ten jeden deň 7 stackov gold blokov. Čiže ak je tu nejaký matematik, tak môže vypočítať, koľko vyprodukujem za 100 dní avkovania goldov. Na ďalší deň som išiel ešte získavať emeraldy za zhnilé mäso a za emeraldy som si kúpil 2 staky jablk. A urobil som si za to 56 zlatých jablk pre healovanie. Išiel som pokračovať v stavbe môjho nového domu a pokračoval som so strechou, aby bola zrkadlová. Ale výsledný výsledok ma neohúril a rozhodol som sa, že tento dom v 300 dňoch prerobím. Napadlo mi, že pri skladisku to vypadá nič moc, tak som sa rozhodol, že tam urobím námestie s fontánou. Náhodou sa zjavil predavač, pre ktorého postavím stánok. Teraz tu dám nejaký krátky timelapse, ako som staval stánok. Popridával som aj nejaké okrasné veci a voilà, máme stánok s predavačom. Musím povedať, že aspoň niečo krásne sa mi podarilo za týchto 100 dní. Ešte som chcel urobiť niečo zaujímavé, tak som išiel do Netheru a získal som 3 hlavy skeletona a veľmi veľa kvarcu, ktorý budem potrebovať na špeciálnu stavbu. Postavil som Withera a začal pravý boj na povrchu, nie ako v zemi. Trvalo to asi 50 sekúnd, kým som ho zabil. Posledných pár dní som sa venoval tej tajnej miestnosti. Urobil som preto obrovský priestor. Postavil som tam piliere z kvarcu a menšie kráľovské kreslo do stredu. Po bokoch som pridal ešte tvár srdc a vyplnil som ich červeným ílom. Potom som to už len upravoval a táto tajná miestnosť bude slúžiť pre mojich členov, ktorí si zakúpili členstvo na tomto kanáli. Čiže ďakujem prvým členom, a to It's Michalovi, Klanišovi, Simonovi za kúpu dráčika, druhým najvyšším členom, a to Žabičke a Rokimu TV, a najväčšia vďaka Sanikovi, ktorý si kúpil šiši dráčika. Aby som to ukončil správne, tak som avkoval na Gold Farme 2 dni. Ale to nie je všetko, ešte som urobil niečo šialené. Ale predtým, ako som to išiel urobiť, ma prekvapil tento creeper. Pokúšal som moje šťastie a čakal som, kedy vybuchne celý stánok. Ale vidím, že sa veľmi rád zahrávam s výbušninami. Aby som to ukončil štýlovo, tak som dal z najvyššej výšky water bucket for fun a takto to dopadlo. Budem ho vyjadzovať, tak. Ideme na to. Kamo, a tam ten mesiac? Vonko? To mi nevychádza. Vonko, ani mne. Ideme na to. Kámo, ja to nedám. Dávaj, klikaj. Není možné. Nice. Heli, a na budúce bez totému. Wow. Tak to isto, bez totému. Takže týmto som ukončil 200 dní v Minecraft Hardcore. Ja vám strašne moc ďakujem, že ste to dopozerali až sem a určite môžete dať like a odber, pretože mi to urobí veľkú radosť. A plánujem robiť aj videá z hardcoreu, čiže sa môžete tešiť na ďalšie videá. A ešte ako som sa spýtal minule, dokážem prežiť 300 dní?
Áno, vážne teraz keď dabujem, tak, blesk.